V minulom dieli sme si vyrobili teda base. Ďalší krok je oblepiť to páskou. Klasická maskovacia páska, čo sa používa pri malovaní. Môže sa použiť aj kobercová páska, tzv. Duct tape. Ja preferujem túto. Treba síce spraviť viacej vrstiev. S tou duct tape stačí jedna vrstva, ale s touto sa podľa mňa teda ľahšie pracuje. To je iba môj osobný názor, kľudne si pracujte s čím chcete. Pokiaľ máte symetrickú hlavu a symetrické marky, my máme na našej revke, stačí oblepiť iba jednu polovicu celej tváre. Netreba obidve, pretože v podstate je to mäkké, to znamená, že keď aj bude nejaká nerovnosť, tak tá bejska sa tomu prispôsobí. Čo teraz spravíme je, že kompletne oblepíme páskou celú polovicu, stačí teda do polky. Vzadu z vlastnej skúsenosti viem, že je dobré robiť to pokrytie a celý ten návrh tých patternov až po tom, čo je osrstená táto časť až po uši, pretože aj keď je tu nejaká rezerva, tak nikdy to nevyjde úplne presne, to znamená, že keď je toto osrstené, potom si spravíte túto zadnú časť, aby to pekne sedelo. OK, keď to máme dolepené, spravíme si patterny. Vždy sa snažíme, aby tie konečné plochy boli čo najrovnejšie. To znamená, že švy pôjdu vždy v tých najväčších záhyboch. Ale v prvom rade sa pozrieme na revku a zaznačíme si, kde budú tie rozhrania rôznych farieb. Tu bude jeden šov, tu bude jeden šov. Proste tam, kde sa nám mení farba, tak tam si to zaznačíme najskôr. Keď máme takto zaznačené teda tie farebné prechody, je dôležité zaznačiť si smer, že kade pôjde tá kožušina a že aké bude farby. Ja si napríklad túto farbu nažmem, že tu bude béžová, akože B. To je blbosť, lebo to je biela, tak povedzme, že to bude žltá, hej, nie je to síce žltá, ale povedzme, že bude žltá. Ale vy si to zaznačte tak, jak je vám dobré, aby ste sa potom nepomýlili, pretože v konečnom dôsledku iba vy s tým budete pracovať a vy sa v tom musíte vyznať. Tu pôjde srst takto, tu pôjde srst takto. Na internete nájdete referencie aj zo živých zvierat, kade im ide srsť a ako to tam vlastne funguje. Takže jak to nakreslím ja, tak to väčšinou býva, toto je líška, takže na líškach to býva takto. A tiež takisto tie farby, teda, že tu bude tá biela teda, tu bude biela, bude tiež biela, tu bude tá žltá som si ju nazval, tu bude tiež biela. Tu je taká oranžová, tak povedzme, že to nazvem ako oranžová. A toto je taká hnedá, tak tam je, že háčko, že hnedá. Keď máme teda tieto smery popísané, tu ste si mohli všimnúť, že som si spravil túto čiaru. To je miesto, kde budú tieto patterny symetrické. To znamená, že toto celé vieme spraviť ako jeden pattern, ak to bude symetrické podľa tejto čiary. Ako som vravel, pokiaľ nemáte asymetrický charakter, my máme symetrický charakter, tak je zbytočné robiť to na obidve strany. Jedine, že by ste mali napríklad, že tu chcete väčšie oko ako tu, čo neviem prečo by ste chceli, ale môže byť. Ale pokiaľ je klasický symetrický charakter, tak je zbytočné robiť to na obidve strany. Tuto hore, tento výrez, čo som nakreslil, tam budú vlasy. To znamená, že tam to osrsťovať zatiaľ nemusíme, tam sa tie vlasy budú našívať. Dajú sa spraviť aj vlasy samostatne a tie tam budú potom iba priložené, ale keď tam majú byť takto napevno, tak je lepšie ich tam potom prišiť. Ďalšie miesta, kde budú ďalšie švy, sú teda tie miesta, ako som hovoril, s najväčším ohybom. Ja zo skúseností viem, že napríklad toto môže byť celá jedna časť, toto môže byť jedna celá časť, toto budú dve časti, toto bude 1, 2, 3, 4 časti celé oko, lebo tu je veľa tých zhybov. Dá sa to aj tak, že najskôr to vyberete a tam, kde je to najviac zohnuté, tam to nastriháte.
ale treba si to potom poriadne pooznačovať. Takže ja to teraz označím tak, ako som zvyknutý a vy si potom môžete vytvoriť vlastné paterny. Keď sa vám stane taká vec, že vám tá čiara vyjde takto, že naväzuje kolmu na druhú čiaru, je dobré si tam vždycky spraviť takú značku, že tu bude totižto šév a tu bude šév, aby ste vedeli, že v ktorom mieste sa ten šév bude dotýkať tejto rovnej čiary. To znamená, že spravte si na takých miestach, kde máte rovnú čiaru a proste takéto téčko, aby ste vedeli. Pokiaľ vám vznikne takýto kríž, tak to není problém, lebo proste viete, že bude to spojené v tom kríži. Ale keď vám napríklad, neviem, kde to tu mám, napríklad tu, že obočie, hej, obočie je v tejto časti, tak tu si napríklad zaznačte takto, ja to robím takýmito pásikmi, že tu bude obočie, v tejto oblasti. Aby ste to potom vedeli, že potiaľ to je to obočie, aby vám to nelietalo hore-dole. Keď to máme takto krásne počmarané, na tých čiarach, čo sme si zaznačili, vystrihneme, nalepíme to na papier a posnažíme sa, aby to bolo čo najrovnejšie. Čiže ak tam bude ešte nejaký navyše záhyb, to potom uvidíte, že iba si ho nastrihnete, aby bol čo najrovnejší. Samozrejme, tá chlpatina je látka, ona je trošku pružná, ona sa vie naťahovať, takže netreba to robiť extrémne detailne, ale čím detailnejšie, tým lepšie. Problém trochu je, že na tej kožušine tie švy sú vidieť. Pokiaľ je väčšia kožušina, tak toho sa nezbavíte. Pri hustejšej kožušine je to oveľa lepšie. Ale čím menej máte švov, tým to potom lepšie vyzerá. Pri vystrihovaní potom je dobre označiť si, že vlastným nejakým slovom, napríklad, že toto bolo na čumáku, toto je na lícach, toto je obočie, toto je vrch oka, toto je vrch hlavy, aby ste potom vedeli, že odkiaľ ten diel prišiel, aby to nebolo, že kde mám teraz toto dať. Takže vlastným slovom, napríklad ja si toto nazvem, že vrch hlavy a tuto napríklad, že čumák a tak ďalej, aby ste sa potom v tom nestratili. Pokiaľ máte takto zohnutý diel, ako je napríklad vrch tej sánky, treba si to nastrihnúť vždycky. Ja odporúčam v smere srsti, ale môžete aj kolmu, je to v podstate jedno, aby sa vám to pekne vyrovnalo do toho plochého tvaru. Čiže keď to takto nastrihnete, vznikne vám takýto tvar a tieto veci potom zošijete a vznikne vám znova takýto tvar. Takže tieto diely máme, teraz ich vystrihneme a v prvom dieli ste videli Ogi, ako vyberá, nakupuje kožušiny. Podľa týchto vzoriek potom budeme vystrihovať tieto jednotlivé tvary podľa tej farby, ktorú ste si sem zaznačili. Treba dávať obrovský pozor na smer tej srsti, čo ja odporúčam a nerobí to
každý, ale ja to odporúčam predholiť si tú chlpatinu, to znamená, že rozdelíte si tieto diely podľa toho, ktoré budú s dlhou kožušinou, ktoré budú so stredne dlhou kožušinou a ktoré budú s krátkou kožušinou. Ja to robím napríklad tak, že najskôr ich oholím, potom ich striham a zošívam, ale niekto to robí tak, že ich najskôr zošije a potom to až v tom finále ostriha. Dá sa to, je to trošku náročnejšie, lebo vám potom tá dlhá kožušina zavadzia. Takže čo teraz budeme robiť? Vystrihneme si tieto diely a obkreslíme si ich na chlpatiny. Rozdelíme si ich podľa toho, že či sú teda dlhé, stredné alebo krátke. Dobre, keď máme tieto diely povystrihované a rozdelené na tie, čo budú s krátkou srsťou, strednou a dlhou, môžeme ich obkreslovať. Pozrieme si vždycky smer srsti, aby bol správny. Zoberieme si, teraz iba demonstračne ukazujem, potom si dávate pozor, ktoré obkreslujete a ako ich obkreslujete. Krajčírskou kriedou, mäkkou a vždycky, keď kreslíte, nie moc natesno, nechávajte si tam vždycky takú rezervu a potom, keď budete strihať po vonkajšej časti, aby tam vznikla nejaká menšia rezerva. Tá rezerva je tak 0,5 cm maximálne. Keď to šijete strojom, tak aj trochu viacej. Pokiaľ ste oblepovali len polovicu hlavy, ako my v našom prípade, nezabudnite všetky diely obkresliť aj zrkadlovo. Výnimku tvoria diely, ktoré sú v strede, ako napríklad čelo alebo čumák. Opäť dajte pozor na správny smer chlpov. Keď už máme obkreslené tieto paterny, toto sú iba na tú krátku kožušinu, tak teraz ideme strihať. Striha sa to, toto je holiaci strojček na baterky, miniped trimmer. Link nájdete dole v popise. Mal som už veľa holiacich strojčekov a s týmto som veľmi príjemne prekvapený, je fakt super a treba si ale vždycky doniesť dosť dobrú zásobu batériek, pretože je na batérie bohužiaľ, takže sú aj sieťové, ale s tými sieťovými mal som dobré skúsenosti, ale sú drahé, sú ťažké a tento je malý, ľahký a účinný. Každá kožušina je iná, takže najskôr si treba vyskúšať na nejakom malom kúsku, v akom uhle máte s tým holiacím strojčekom strihať, ako moc treba tlačiť, aby ste videli, že ako sa tá kožušina chová a ako moc musíte tlačiť a narábať s tým strojčekom, aby mal tú vašu potrebnú dĺžku, ktorú potrebujete. Sú nadstavce na strojčeky, s nimi mám také skúsenosti, že zanechávajú také kolajničky, čo celkom nechcete. Dá sa strihať, jak chcete, kolmo na smer kožušiny, po smere kožušiny, proti smeru. Ja som zvyknutý tak, že po smere kožušiny a dĺžku tej kožušiny potom regulujem tým, ako nahnem ten strojček. Čiže povedzme, že tu je tá kožušina, v takomto uhle povedzme na polku, takto na štvrtinu a takto na úplne krátko. Čiže treba si naozaj na nejakom vzorku, na nejakom kúsku vyskúšať, ako moc treba tlačiť a ako treba ten strojček nahnúť. Pokiaľ ste citliví na prašivé prostredie alebo máte akýkoľvek problém s dýchacími cestami, pri holení chlpatiny používajte ochranné pomôcky. Môže to byť papierový alebo textilný respirátor, prípadne kus odevu ako šatka alebo tričko, ktorým si zakriete nos a ústa. Do oholenej chlpatiny nefúkajte, nevyprašujte ju, oholené chlpy odstraňte pomalým pohybom ruky, prípadne kefou alebo lepiacim valčekom na zvieracie chlpy.